Dobrý deň. Nazdar. Čo robíš? Aktuálne dávam vlog. To som ja. Príjemný dobrý deň, priatelia. S novou kamerou sa vám hlásime. Ahoj. Dneska už naplno testujeme. Ahoj. Som strašne hladný, je mi zle. Nachádzame sa teraz pri Ikei. A ideme sa napapať, naobedovať. Máme chuť na rezeň. Stelka, ty máš na čo chuť? Samozrejme, že mám chuť na mäsové gule. Ahoj! Ahoj, teraz vás predávam mojej žene, ktorá si to vyskúša natáčať na túto srandu. Nech sa páči. Pozrite sa na môj stane. Pozor, lebo tu sú mikrofóny. Výborne! Takže... Ježiš, nie, na toto si nezvyknem. Není to dobré. Pozrite. Sedíme v aute a Stella hovorí. Mami, mne sa potia pazuchy. Ja som si to normálne musela aj utrieť. Čo je veľmi zle inak, pretože ja týmto strašne trpím, ale ona sa navyše potí od malička na hlave. To má zase po tatovi. Takže asi sme jej dali z tejto sféry to najhoršie, čo sme mohli. Ako sa ti to drží zatiaľ? Dobre je to, že? Aj má to aj ručku. Nie som s tým stotožnená. Stelka povedala, že tak vyhadzujeme. Nie, proste toto je úplne malička dobrá kamera. Mne sa to tiež páči. Však, je úplne super. Steli, ty máš dneska aké brutálne kombo. Tričko a šatočky. A mamina má dovolenkové fojpe. No pretože je strašné teplo dneska. Však horím. No, sme teda pri Ikei. Ideme sa naobedovať. Dúfam, milí diváci, že obraz je dobrý a že aj zvuk je dobrý. Pretože táto kamerka, keď si pustíme video, čo sme natočili, tak nemá reproduktor. Čiže my nepočujeme, či to funguje. Takže dúfam, že nenatáčame na prázdno a že nás je dobre počuť. Viete, prečo sa mi tak ľúbila táto kamera? Lebo je taká maličká, že keď s tým idete napríklad teraz po Ikei, tak to nevzbudzuje až takú pozornosť ako ten obrovský Canon, ktorý už z diaľky bol vidno, že tam niekto niečo hovorí. A tu proste to asi zatiaľ neriešim. Je to také mini, až je to super. Dobrú chuť, konečne mám na tanieri ten svoj vysnívaný rezeň, o ktorom dneska básnim. Jufu sa smeje, lebo zase sa zabreptávam. Ty máš čo? Gule. Gule? Dneska pani bola taká nahnevaná, nie? A naberala málo príloh. Vieš, boli nejaký čudný a dostali sme úplne malé prílohy. Akurát dneska, keď sme takí hladní. Jak bolo jedlo? Výborné, ale chcelo by to nejaký doťuk. Práve sme z našej dočasnej obývačke. Keď si zoberieme 7 rokov, je to už? No, teraz to bude 7 rokov, čo sme tu posedávali, keď sme boli bezdomovci s malou v brúchu. Myslím, že toto hovoríme za každým, keď sme v Ikei a sedíme tu. To je také vždy taká rekapitulácia. A Ňufi hovorí, že niečo natoč. Hovorím, ty natoč, veď ty si to musíš... Ty si... Den, more! More, jedenkrát ani to neviem povedať. Že musíš si to ty vyskúšať, keď budem v práci, že jak sa na to natáča. Nie. Už je Stelka hodinu v detskom kútiku. Ideme po ňu a ideme si dať zmrzlinu do Mekáča. McFlurry. Majú kuponiky v aplikácii, tak to ideme využiť. To sme dlho nemali, však? Mm-hmm. Jakú si dáš? No akú, je tu jedinú KitKat možnú. A čokoláda? Mm-hmm. A ja si dám, čo tam majú? Ale vieš čo, mne to už minulé vôbec nechutilo, lebo oni to teraz prehondili do tých papierových kelímkov. Tie hnusné kelímky. A celé tu proste pôsobí takým úplne nechutným dojmom. Celé je to také roztečené, hnusné. Ako bolo? Vítečne. Ešte by si zostala chvíľku? Ideme na tú zmrzlinu. Uvidíš, kam ideme. Ja viem. Kam? Niekto. Ako vieš? Dneska mi totálne hrajú v tom rádiu. McFlurry v tom papieri, že to vôbec nemá ten efekt ako kedysi. Ale Stelka naša si nedala KitKat, ale lentilky. Musíš zabnúť hlboko tou lyžičkou, aby si si tam dostala tú čokoládu. Zastavočka ešte na ihru. Bol som kúpiť terne vodu, prestelku a kajzerky. Viete prečo?
Lebo cestou domov sa zastavíme v Kvásku. Kto by zase nevedel, potraviny v Petržalke, kde nakupujeme suroviny na Silvestra, čo sa týka parížskeho šalatu, šunky. Akurát hovoríme, že dneska teplo aj včera, že išli by sme sa kúpať, ale voda ešte nebude vyhriata. A ja hovorím babám, že na Dražďak by som rád a dostal som zatrhnuté. Bože môj, ja som sa na to hrozné miesto musela chodiť kúpať celé svoje detstvo a teraz v dospelosti, keď už sa tam nemusím chodiť kúpať, tak ma tam vy dvaja ťaháte. No lebo to je dobré, lebo tam je taká široká voda, není tam hlava na hlave v tej vode. Hlava na hlave tam možno není, ale sú tam kone na koňoch a mŕtvoly na mŕtvolách. Veď to čistia. No, pred sezónou to čistia. Pre teba to je akože paráda, ale ja som sa tam kúpala v časoch, keď sa mi tam okolo dvoch premávali obrovské kovové špúlky, mŕtve zdochnuté kone a medúzy. To je už dávno, to už je dávna história. Nie, nie je to až tak dávno. Je to dávno. Takže dúfam, že toto leto budeme viac chodiť na Dražďak. Jednomesačne, jedna návšteva raz za mesiac je povolená. Počkaj, to akože myslíš jedenkrát v júli a jedenkrát v auguste? Áno, presne tak toto myslím. To nevychádza vôbec. Mne to vychádza až veľmi dobre. Priatelia, aký je obraz? Napíšte do komentáru, prosím vás, aký je obraz a zvuk z tejto kamerky, či to je lepšie, budem rád za odozvu. Totiž to není to lacná záležitosť, táto kamerka. A už som sa na to nevedel pozerať, na ten flak tam, takže museli sme to vyriešiť. Môžeš ma ísť pohojdať, tati? Priatelia, zase natáčam na náš starý foťak, pretože neviem si nejako zvyknúť na ten nový. A chcela som vám ukázať, že nám prišiel balíček z Bomprixu. Toto je teda spolupráca. Ale vy viete, že ja som verný zákazník Bomprixu, už hádam aj 15 rokov to bude. Takže ja veľmi rada u nich nakupujem a ďakujem veľmi pekne za tú príležitosť, že som si to mohla niečo opäť vybrať. A sú to také letné kúsky, jeden z nich ste už dneska na mne mohli vidieť, ale teraz vám to trošku bližšie predstavím. Model číslo 1, na ktorý som sa veľmi tešila, na Bomprix sa ho majú často vypredaný. Kúpila som si o číslo väčšie. A aj tak mi príde, že mi to je malé. Ono teraz to mám dobre, ale keď to raz operiem, tak u nás je to vždy tak, že sa mi to zmenší. Sú bohovské. Mala som trošku obavu, keď som ich otvorila kvôli farbe, pretože vidíte, že je to kombinácia červenej a rúžovej. Rúžová je moja milovaná farba a červená je ale zase farba, ktorú až tak nemusím, to viete. Ale rokmi som sa trošku ju naučila akceptovať, pretože mám pocit, že mi celkom pristane. Takže je to dobrá kombinácia a na leto absolútne parádne. Je to viskóza, takže sa v tom akože potíte, ale menej. A lepšie to dýcha, celé tie šaty. A aj tie rukavy, čo teda ja volaný moc akože nesmiem nosiť, kvôli tomu, že som široká, ale milujem ich, tak sú na celkom dobrom mieste, že mi to tu nerobí také tie ozrutné rameniska. Šaty číslo 2 sú takéto prenadherné, rúžové, s kvetinovým motivom, sú mi presne ku kolenám a nemajú žiadne rukávy, čo teda ja už by som si na to mohla dávať trošku asi pozor. Predsa len vek a tie ruky, už by to niečo chcelo na seba, ale nevedela som im odolať, ten kvetinový vzor je prenádherný. Akurát mám pocit, že na moje vnady to nie je úplne vhodné. Mám pocit, že mi to tam trošku zle pasuje, možno aj iná podprda, ale každopádne myslím, že tie predtým, čo som si skúšala, mi lepšie sadli k mojej postave. Takže neviem, ale veľmi sa mi páči ten vzor. A ešte by som rada povedala, že je to polyester, čo ja teda až tak nevyhľadávam, ale zase v niektorých prípadoch ho mám celkom akože aj rada. Veľa to znesie, ale treba s tým potom rátať, že to nie je teda až také vzdušné, ako napríklad, toto mi trčí šnúrka, prepáčte, ako napríklad pri tých viskozových. Čiže pekné, pekné, ale myslím si, že na moju postavu už asi nie úplne vhodné. Budem si na to musieť začať dávať trošku pozor, hlavne na tieto vrchné partie. Čo sa mi na nich ale veľmi páči je tá dĺžka, pretože často sa mi stáva, že tie šaty vyskočia hore a mám to pomaly túto niekde iba pod bruchom a tieto sú naozaj pekné midi, proste je taký ten stred.
A ďalšia vec, ktorá sa mi ľúbi, že to nemá zips, že nemusím s tým bojovať, proste to natiahnete na seba a idete. Číslo 3 je tento, nazvíme to, že pončo, letné pončo, ale môžeme to nazvať aj nejaké také, že kimono alebo také niečo. Trošku som očakávala, že nebude až taký vlnitý. Neviem, čo som očakávala, možno niečo také jemnejšie. Príde mi dosť teplý, ale akože veľmi pekný je. Dúfam, že ho uvidíte takto z diaľky. Šup, šup, šup. Tu vám to ukážem, dole má takéto triasničky a jediné, čo mi teda vadí, je to, že túto na boku nie je zošitý, či tieto zošijem. Akurát ma teda prekvapilo, že je ozaj dosť teplý. Čakala som skôr takú bavlnku, viete, keď sa háčkuje, ale toto je skôr také pletené, by som povedala. Ja som chcela niečo skôr na plavky, na tielko počas dňa, tak na to mi to asi bude dosť taký teplý zvršok, čiže to asi skôr nie. Ale viete, kedy to bude super? Na večer práve, keď sa pôjde do mesta alebo na dovolenke, keď idete sa niekde popozerať do centra, že nie je to moc horúce, ale zároveň vás to trošku malinko zahreje, zakrie.